Toto Košiciam nepomôže. Košičania, chcem vám na jednom konkrétnom príklade ukázať, aké zlé rozhodnutia robí mesto Košice. Ako môžete vidieť za mnou, na vstupe do mesta na Moldavskej triede vznikla táto opacha. Nie je to nič proti skontu, ale jednoducho takáto architektúra, takýto urbanizmus sa na túto plochu nehodí. V mysle štatistík máme 4. najmenej dostupné bývanie v Európe a to je problém, ktorý treba riešiť. A práve na tejto ploche, kde máme blízkosť centra, kde máme blízkosť dopravy, hlavne nosnej električkovej dopravy, mala vzniknúť polyfunkcia s bytmi. Tu mohlo byť kľudne bývanie pre ľudí, mohli tu byť množstvo blokov a mohli tu vzniknúť moderné štvrte ako napríklad v Bratislave, Nivy alebo Trivéže. Takáto kvalitná architektúra však v meste Košice nevzniká, lebo my jednoducho na úrade hlavného architekta riešime nepodstatné detaily namiesto toho, aby sme riešili urbanizmus mesta a kvalitu verejných priestorov. Takéto nábytkárske firmy alebo takéto haly majú už byť vytlačené mimo hraníc mesta Košice, kde ľudia aj tak prídu autom. Ale tam, kde máme nosnú električkovú dopravu, tam by sa mali zausťovať a mať denzitu, tak aby mesto Košice malo udržateľné financovanie aj do budúcnosti. My robíme pravý opak. A teraz vedenie mesta hovorí, že bolo proti a UHA hovorí, že podľa nového územného plánu by to nebolo schválené. Ja hovorím, že zavádzajú a mali byť proti už vtedy, keď sa o tom rozhodovalo. Problémom v meste Košice je pomalá práca stavebných úradov, ktoré sú poddimenzované. Problémom je, že vedeniu mesta chýba vkus a vízia. A problémom je, že úrad hlavného architekta rieši absolútne detaily a šikanuje developerov namiesto toho, aby riešil reálny urbanizmus. To sa musí v Košiciach zmeniť. A dovtedy ostáva len otázka, že do akých bytov si budú ľudia kupovať tento nábytok za mnou, keď máme 4. najmenej dostupné bývanie v celej Európe.